Vítajte a poďme rovno na vec. Minule sme si hovorili niečo o radiánoch, takže teraz len stručné opakovanie. Obľúčik dĺžky 1 pri strede jednotkovej kružnice určuje uhol veľkosti 1 radiánu. Toto sú potom 2 radiány, 3 radiány a tak ďalej. Štvrťkruh je dlhý π,, a teda π radiánov je veľkosť pravého uhla. Π radiánov je veľkosť priameho uhla, 3 polovice π korešpondujú s 270 stupňami a 2π je veľkosť plného uhla, pretože 2π je obvod jednotkovej kružnice. Ale pre zvyšok nášho matematického života si stačí zapamätať, že π radiánov je to isté ako 180 stupňov. OK, poďme na príklady. Koľko radiánov je 250 stupňov? 180 stupňov je π radiánov, no a ďalej sa dorátame trojčlenkou. 250 ku 180 je to isté ako x ku π, čiže x je 25/18 π. Hurá, poďme ďalej. 225 stupňov. Opäť použijeme trojčlenku a vzťah 180 stupňov rovná sa π radiánov. Výraz 225 180 π môžeme trochu vykrátiť a dostaneme sa na konci ku číslu 5/4 π. Nezabudnite, že 5/4 π je len krajším vyjadrením čísla 3,92699 a tak ďalej. Takže 225 stupňový uhol určuje na jednotkovej kružnici oblúk dlhý 3,926 a tak ďalej. Pozrieme sa teraz na konverzie opačným smerom, z radiánov na stupne. Situácia je pre nás priaznivá, pokiaľ je uhol v radiánoch vyjadrený v peknom tvare ako násobok π. Vtedy stačí π nahradiť číslom 180 stupňov a vypočítať. Takže 9/4 π je 405 stupňov. Pozrieme si ešte jeden príklad. 7/25 π, opäť π je 180, takže dospieme k výsledku 50,4 stupňov. No a tých 0,4 stupňa môžeme trojčlenkou ešte premeniť na minúty. Finálny výsledok 50 stupňov 24 minút. O malý kladný epsilon horšia situácia nastáva, ak uhol v radiánoch nie je zapísaný ako násobok π. Vtedy treba načrieť skutočne až na hlboké dno našich matematických vedomostí a áno, hádate správne, opäť použiť trojčlenku. Takže koľko stupňov budú 2 radiány? Nuž 2 ku π je v rovnakom pomere ako x stupňov k 180 stupňom. Čiže 2 deleno π krát 180 je naša odpoveď. A je to 114,59 stupňa. Ak chcete, tak teraz si ešte pozrite ďalšie 2 riešené príklady alebo preskočte rovno na koniec videa. Tak a to je už na dnes skoro všetko. Kliknite sem, ak sa chcete dozvedieť, prečo majú matematici tak veľmi radi radiány. A ak nie, tak bežte za mamou a spýtajte sa jej, či jej môžete doma s niečím pomôcť.